Nachádzame sa pred najstarším mandlovníkom, nielen na vtáčniku, ale hovorí sa, že v celej strednej Európe. Okolo nás je ležovisko srniek. Keď som bola malá, hrávala som sa medzi samými takýmito pokladmi. Spolu so súrodencami sme vyrastali obklopení vtáčikmi, srnkami, salamandrami a kopou ďalšej fauny a flóry. To sa však veľmi náhle zmenilo hneď po revolúcii. Bez toho, aby sa nás kdokoľvek pýtal na názor, sa premenil náš domov na nekonečné stavenisko, bez koncepcie, bez ohľadu na zdravý a šťastný život obyvateľov. Veverička tu straší. Všetci nás tu obzerajú. Podporte našu kampaň, aby náš film videli diváci nielen v kinách, ale aj študenti stredných škôl, mestskí poslanci, poslanci parlamentu, urbanisti a developeri. Aby sa už nikomu z vás nestalo, že sa do vašej mestskej štvrte zakusne necitlivý a neudržateľný stavebný rozvoj a že premení váš domov na nočnú moru. Podporiť nás môžete do 10. augusta.